Ale ideme do New Yorku. Takže vítam vás v New Yorku. To je začiatok? To je začiatok. A nemáš, mala by si vymyslieť nejaký pozdrav. To robia youtuberi. Tak Ja neviem. to bude úloha na New York. Dobre. Vidíme sa. Vidíme sa tam. Ukážem okno. Ide voda. Ja už sa tak nudí. Ešte 2 hodiny a 6 minút. No sme strašne hladné. Nám tu dali iba jedenkrát jesť. Iba jedenkrát za 10 hodín. A teraz sa ide pýtať, že či ešte donesú jedlo. Spýtam Ja ťa natočím. Počkaj, ako sa to otáča? Ako sa to otáča? Aha. Zvládla si to. Klaudia sa tešila, že dostane nejaké teplé jedlo, nejaký žízek alebo tak a bude to bagetka. Je to nejaký chleba. Už koľka ty dnes? 4. už asi. Samé suchare. Klaudia má krízu, tak si už dala aj koláčik. Je môj koláč, ktorý som vôbec nechcela. Ale dobrý je. Hej, som ti vravela. To nie je suchý, konečne niečo nie je suchý. Sme na hoteli. Nie je to nič moc, ale za tie peniaze sa to veľmi oplatilo. Pozrite na ten výhod. Počkajte, ukážem vám, že kde bývame. My sme, že úplne na Manhattane, či v Manhattane, či ak sa to povie. Že úplne, že centrum. Takže oplatilo sa. A keďže sme vyzerali ako strigy, tak sme sa museli trošku učesať. No ja som sa ešte neučesala. Aha. Ale vyzeráš učesaná. A ideme pozrieť Times Square a ideme sa nájsť, lebo ak sa nenajem do hodiny, tak tu niekomu odhryznem hlavu. Tento vlog bude iba o tom, ako si hladná. Lebo tam bude skok, že ako si bude to a čakáš, že ti príde kačka a zrazu som na hoteli a zase hladná, ale proste tento deň už má strašne veľa hodín. No. A my sme jedli iba suchý praclík, či čo to bolo, na letisku, ktorý tam bol tak 2 dní podľa mňa. Potom jedny cestovinky maličké a jednu buchtu. No. Ty kokos, za celý deň? No ale náš deň mal... No veď práve. Náš deň začal už pred 12... Nie. No proste dlho. Times Square! Ľudia, tu je to tak vysvietené, to je neuveriteľné. Človek nevie, kde skôr. Tu je proste svetlo, ako keby bol deň a je noc. Proste tu môžeme len takto stáť hodinu. Ona je stále hladná. Som stále. Toto vlog bude, že iba že o jedle. Chudinka sa chcela najesť a ona má proste zase len suchý chleba. Aký je? Dobrý, čerstvý. Cesnakový? Ešte, že sa nemáš s kým boskavať. Práve. Pozdrav manžela. Ahoj manžel. Pane Bože, prosím, nech to je dobre, prosím. Dostali sme takýto šalát. Zadarmo. Kde je sol, to bude dobre. Všetko, čo posolíš, je dobre. Mirkine životné heslo toto. Toto je tak strašne zlé jedlo, že ja na smrť hladná to nedokážem dojesť. My tam s Mirkou cítime grcku. Mirka, fakt si, že si to nevymýšľam, že tam cíti grcku. Naozaj, ako keď na druhý deň mám opicu a grcam vodku s citrónom. My rozmýšľame, že čím to je, že možno, že tie paradajky boli nejaké už ja tam cítim nejaké korenie nejaké divné. Wow, ale dali sme si úplne basic, že špagety s paradajkovou omáčkou, lebo si vravíme, že to sa nedá pokaziť. Tak to sa kurva dá pokaziť. Tak Klaudia si dá ešte 3 suché pečiva. Ja sa ešte dorazím tým chlebom a pohode. No, tetovanie nie. Máme tu nový deň! New York City! Konečne tu máme aj našu poslednú. Máme za sebou ťažkú noc. Veľmi ťažkú. Pretože sa nám nedalo spať a nemohli sme spať, ale sme tu v plnej sile.
Boli sme na raňajky, ktoré boli strašne dobré a samozrejme zabudla som ich natočiť. Ale už ideme na miesta, ktoré vám natočím. Sľubujem. Ja jej to pripomeniem. Ty budeš mať na starosti môj YouTube. Dobre. Tu sa toho toľko deje stále. Napríklad vás môže strásiť auto. Ja už som to druhýkrát zachránila. Čo je toto za výpar? Mirka sa konečne dostala do jej vysnívaného Museum of Art, of Modern Art a dogrcala sa tu. Nehovor vo vlku, alebo však jebať. Takže, ale akože je to tu zaujímavé. No, akože ja sa tomu moc nerozumiem, budem úprimná, ale je to tu zaujímavé. Napríklad niekto sa rozhodol, že proste najebe plišaky na seba a vystaví to tu. A niekto ďalší povedal, že to je cool, dajme to tam. A je to tu. Nie, ale ja nevravím, že to je zlé, mne to len príde, že to je úplný bizar proste. Je to bizar. Mirka, to musíš uznať, nie? Tak toto zrovna... Napríklad toto je podľa mňa cool, ale tie plišaky ja neviem. Ale však, že môže mať každý svoj názor na to. Však áno. Proste mňa tie plišaky neohúrili, toto je už lepšie. Toto mi dáva taký... Vyzerá, že je špinavý, že? Klaudia, môžem sa odchodiť na tvoj mobil? No, Klaudia stále vloguje len nás. Tak pozrite sa, tu je ona, hviezda tohto vlogu. Povedz niečo. Je nepripravená. Ale vyzerá to pekne, ja ti spravím fotku. Poďme do... Klaudy z farby. Vôbec. Bože, ale veď to sa nemá čo, však to nie sú mraky. Ale veď oboha. Počúvajte, ona je stále negatívna. Ale veď to nebude rúžové. Bude, ale na foťaku to nevidno vôbec. Oh no. A tam to je tu odbor, už? Odborník na západy. To turista takto dive. A kde je západ, Mirka? Ty si jak... Počkaj. Koho mi pripomína, ty kokos? Lebo viete čo, tak... Nie, ja chcem povedať Mr. Bean, ale to nie je Mr. Bean, to je niečo iné. Mirko, malý Mirko. Ale aké... Poďme spať. Je druhý deň v New Yorku. Mne sa nechce obrátiť. Dneska mám nejakú low energy mood. Alebo sme hladné. Ale lebo je hladné. Išli sme na raňajky do Joe and the Juice. Čau. Ahoj. Čau. To si mi nikdy v živote nepovedala. Čau. A to tak všetko je raz po prvý raz. No. No, ja nie som fit. No tak na čo sme tu šli? Vy ste tu chceli ísť, kurva. Skúsime. Je to dobré? Či na piču? Na piču. 6 z 10. Fakt? No tak to je dosť na piču. To sám video máme, lebo mama je vždy môj fashion poradca. No ukáž im bundu. Čo poviete? No, mne sa páči. Váhame. Ešte pôjdeme pozrieť inde a keď tak sa tomu vrátime. Lebo potrebujem takú. Natočím to tu, hej? Ani. Už ukáž, čo si kupuješ. Lebo mám ich v čiernom a sú fakt dobré, takže aj hnedé chcem. Takže košík kúpiť, zaplatiť. Išli sme do Glossier. Ak sa to hovorí Glossier? No, whatever. A ja to vidím prvý raz a podľa mňa je to úplný šrot. Ja chcem ísť radšej na pizzu. Pravda, akože obchodík pekný, ale... Klaudia. Nice name. Klaudia nakupuje. A váži to 50 kg, ešte to posiluje. Ukáž ten sval na tej ruke.
Jak to vidno? To čierne sako tam s tými saténovými onými krásnymi. Také mám. Hej? Ale máš ho určite za 500 eur. Mám ho presne za euro. No a za 500 sa oplatí. Ideme na Ževraj, podľa jedného videa najlepšiu pizzu v New Yorku. Vyberala to Klaudia, takže... Ja som pizza expert, guru. Hlavy 3. Volá sa to Prince Street Pizza. A ja som taká, a kúpila som si toto. A som strašne hladná už. Aj ty? Ja som si nič nekúpila. Ale či si hladná? Ježiš Maria. This is it. Bože, ja sa tak teším. Boli tam ale úplne hnusní k nám, tak dúfam, že to tá chuť zachráni. Dojmi. Tam nebude počuť tú hudbu. Vynikajúca. Ale štipe. Ale štipláva a not a fan, ale ja aj tak dobré. Ja sa cítim ako drak. Teraz robím, že ako taký oheň mi tu sople mám. Ja nie som zvyknutá na pikantné, ale zjedla som to, ako nie úplne celá, zjedla som to, to hovorí veľa, lebo ja väčšinou pikantné, že vôbec. Máme dneska super deň s výberom jedla. Chceš tam ešte siraču? Soničta sa vypýtala, či je to pikantné a on povedal, že very mild. A Soničta ide zomreť. Lebo on sa ma to pýtal a on sa ma pýtal, že či tá pán ma vyštípala, alebo vôbec že vôbec, a on mi tam dal čili papričky. Čiže ja som prehryzla a zjedla tú čili papričky. Tak ich vyber. No ich už zjedla. Sme dráci. Vedráci, no. Máš ho nabitý na spodu? No, daj. To je vlog? Klaudia na vás trošku jebala, ale dnes to napraví. Áno, natočíme. Daj ťa, na výhľad. Berú to tu vážne, už asi 10-krát nám skontrolovali všetko. Thank you. Čo to je, babi? Na topánky. Na topánky? Preboha. Pripravená? Dori, však už ma kontrolovali 550 razy. Čo tu furt idú skenovať? Však sa nedostanem inak ako cez tých ľudí. Mne to nejde. Just get lower. Alright, look at the screen. Get closer, closer, closer. A to prečo sme museli toto robiť? Neviem, asi keď niečo spraviť, že by mali všetko na tebe. Hi guys, step all the way inside, step all the way inside. Už sme tu. Čo ti jebe, tak toto je po piči. Preboha, preboha. A to je zrkadlo. Ideš, Sonia, poď. Aha. No, sme
to dojebali. Sme tam hodinu stáli a potom sme to dojebali, nevadí. Keď oni ťa stresujú, proste oni tam dajú máte 30 sekúnd, a ty sa musíš naháňať jak debil, ani sa nestihneš poriadne nastaviť. No, trošku sme to dojebali, tento plán, pretože sme strašne hladné. Ale dívaj, I can't say thing. Tak to sú pekné na to. Úprimne ma to moc nebaví. Proste už si zvykneš na tie budovy. Proste tie budovy, tie mrakodrapy som už videla tak 5000 krát za týchto 5 dní a proste si je to stále to. Išli sme do Targetu Kúpiť darčeky. kúpiť nejaké blbosti. Nasrala nás jedna baba v reštaurácii. Celá typ. Akože ja nechcem byť hnusná, keď takto niekde cestujem, tak proste chápem, oni majú svoju kultúru, svoje zvyky a proste ja som tu na návšteve, tak nebudem ich tu jebať za to. Ale oni to s tými tringeltami tak neskutočne preháňajú. To je normálne psychický nátlak. Dole. To je psychický nátlak pri každom jednom platení. A nechápte ma zle, ja vždy nechávam tringelty, hej? Nejaké rozumné. Vždy, keď čipijem v bare alebo jem v reštaurácii. Ale proste, keď máš nechať necháš tam proste $100 za večeru a ešte niekto chce ďalších $25 za tip? A ešte je nasratý. A ešte je nasrata, keď jej dáš menej. To je to, že však dobre, nech majú zvyky, aké chcú, ale my nie sme odtiaľto. A nedala nám na výber proste, iba že musíš, alebo... Úplne je fakt hrozné, akože... Zlaté Slovensko. Keby to bolo aspoň niečo, akože... Proste nejaký reťazec, to je len obyčajný. Presne, že to nebol ani nejaký servis tam. No proste... Skúšam šampón. Oni tu majú toľko strašne veľa produktov na vlny. To je úžasné. Ja som si zobrala tento Jelly Soft Curls, lebo to som videla veľakrát vo videách a nemám doma gel. A ešte chcem niečo z tohto She Moisture. Pardon, ja som zase zabudla vlogovať. Sme v tomto obchode. A sú to takéto proste krásne šaty, ktoré majú takto... Počkaj, Ja mám lepšiu kabinku ako ty. Takýto krásny tvar majú. Ja som nevidela krajšie šaty nikdy v živote. Prísahám. A nechceli sme tu ísť, lebo že tak nebudeme si kupovať šaty. Nevynosíme to, ale osud nás tu zaviedol. Že Mirka nás tu osud zaviedol. Ale fakt, my sme to nehľadali ani. Áno. A to je znamenie, že si ich máme kúpiť. Koľko stali? 180. Tak rozmýšľala som nad náušnicami za 140. No tak to radšej šaty. Ježe, mamina, povieš. Nie, sú nádherné, len neprídu, že tieto sú viac také na spoločenskú udalosť. Hej, tie boli pohodlné. No, cesta do toho obchodu Alaja, kde majú tie krásne balerinky, lebo balerinky sú teraz v našom štýle. Hej, to je naša nová identita. Hej, naša nová éra, naša nová identita. Do nej sa hodia balerinky. A ozaj nemáme tu už Soňu, lebo tá išla už domov. Skôr, lebo si pomýlila let. Klasická Soňa. Soňa. Čo som to hovorila? Aha, takže ideme do toho obchodu Alaja, kde majú tie pekné balerinky. A bolo to nejakých 11 minút a za tých 11 minút sme minuli už tak... tam je Alo. Shit. Oh shit. No, my sme tu prišli za týmito, ale... Wow. Ja neviem, no. Aha, fakt. A k tej... Tieto sú krásne. A k tej kabelke hnedej. Čo ti jebe, tak akože... Nádherné. Tieto sú nádherné. Shit. Ešte sme v Miu Miu. Vymýka sa to pod kontrole. Vymýka sa to. Shit. Oh no. Je to tam. Ale trošku som cítila tlak. Už sme ju tak... No, išli sme do Joe's Pizza. Tiež jedna z takých najznámejších. A chutí nám viac ako tá, čo sme boli predtým. Kľudne aj 10 z 10. Fakt výborná pizza. Fakt je dobrá. No, zložili sme naše nákupové tašky v hoteli. Veľa tašiek, to ja vyzerám. No vyzerám presne tak, ako sa cítim.
Normálne sa nás lialo, keď sme metrom šli s tými taškami. Ja som mala kožené gate. A kvapky stekali. A neviem, ako toto povalíme do kuferov. A máme tu síce jeden kufor navyše, pretože sme očakávali, že si niečo nakúpime, ale... Že až toľko? Ale toto sme nečakali, lebo ja som ešte aj vianočné darčeky. Hej, ja som aj vianočné darčeky kúpila, lebo som si vravela, že tak ja rada darujem niečo, čo proste u nás nech zoženie človek, že to bude také špeciálne. Lenže trošku s miestom to aj vychádza, ale s váhou sa bojím, že to nevyjde, tak uvidíme, no. Ale ešte ideme si niečo na jedlo kúpiť a čo ešte? Aha, darčeky, ešte darčeky nejaké, super. Ale nevieme kade, lebo ty si navigátor. Ja som navigátor, tak počkať. No takto sa to trúbi stále. Stále. Current situation. Trošku sa nám to nezmestí, ale si vravím, že keď sa bavím, idem vám ukázať, čo som si kúpila. Kúpila som si tieto krásne hnedé alo legíny, lebo už mám čierne a mám strašne rada ich nosím, takže toto viem, že bude dobrá kúpa. Kúpila som si dve pyžamka, jedno takéto a druhé takéto vo Victoria's Secret. Toto je pre moju sestričku. Tieto, to sme natáčali, Miu Miu. To neviem, čo sme natáčali, ale kúpila som si tieto nádherné balerinky Miu Miu, ktoré som zistila, že sú mi trochu malé, ale ja dúfam, že sa roztiahnu. Potom, môj 40-eurový sprchový gel. Ale nie, akože že vraj, keď si toto dám, takže už sa ani nemusím voňavkovať. Už sa nemusím týždeň umývať. Chápete to? Týždeň sa nemusím umývať s týmto, takže to sa oplatilo. Potom mám takýto kabát, ktorý si musím dať na seba, obviously. Pretože sa proste nikde nezmestí a budem chodiť v kabate. V kožuchu s dvomi onými, ale nebojte sa, je to akože fejkový, aby som si pravý kožuch nekúpila. Ďalej. Ten sivý kabát, ten ste videli už 1000-krát na mne. Potom som kúpila tieto dezinfekcie na ruky aj pre sestry. Mirka, čo som ešte? Aha, tu som kúpila luxusné parfémy ako darčeky, ale neviem, kedy toto video vyjde, takže nebudem hovoriť pre koho. A ešte sme si kúpili tie dokonalé šatočky v Oud Muse. Potom som kúpila pre mňa a pre Jakuba takéto krásne Supreme tričko. Budeme mať rovnaké. Meči. Potom To nekončíš? Urban Outfitters. To som aj zabudla. Aha. Som znova pre sestry toto. To sú tie Starface balzamy. Takéto brutálne teplaky, ktoré mala moja kamarátka Sonia, ktorá tu už nie je. A vyzerali strašne dobre, tak som si ich zobrala aj ja. Ešte niečo? Ja dúfam, že už nie. Network. We apologize for any inconvenience during the construction period as we work to deliver the modern